Úloha je vymyslieť aj, aké budeme hrať o ostave. No. Sú nejaké zvláštne požiadavky, napríklad nech sa hlásia najprv tie, čo strašne chcú hrať. Spravíme to demokraticky. Potom ja pôjdem do oného, pôjdem do kúpeľne a budem ťahať tie slámky a spravíme z toho zostavu. Ako. Dobre, čiže mám rozhodnúť meritorne. Ako... Ja by som si zahrala. Ja by som si rada zahrala. Toto rád počujem, dobre. A ja som veľmi rada, že si chceš zahrať. Veľmi oceňujem tvoju proaktivitu. Sme bieli na prvej, teda to ti ešte... Hej, to už. No, malo by to tak byť, no.